Čaute všetci, moje meno je Lomix A ja som Klon. a vítame vás u nášho ďalšieho let's playa z jedného nemeckého serveru. Minecraft Joker. Áno. Tak tuto pán Klon nám povie, čo budeme robiť. Budeme ako prvé si môžeme ísť tu na dole a ako prvé si môžeme zahrať, ak si klikneš hodinkami, si môžeme ísť zahrať Bed Wars. Bed Wars, no môžeme. No a dúfam, že sa... Ešte na Villagera a... Musíme počkať. Tak poď tu na dole. Tam je jedna versus jedna a Skywars. Hej, dúfam, že sa nestane to, čo minulé. Poď sa pripojiť na Bed Wars 1. Aha, už som tam. A tým? Poď modrý. Modrý, dobre som. OK, dobre, že sa nestalo to, čo minulé. Že sme one. Marvel Jump. Tu je parkour. Aha, ale geniálny. Dúfam, že sa nestane... Dobre, že sa nestalo to, čo minulé, že som sa nestihol pripojiť. Hej, my tam všetci blokovali cestu. A ja som to preskočil. Ja idem z druhej strany. A zase, to sa nedá. Hej, táto mapa sa volá Podzol. Hej, tak ako rozdelíme úlohy? Ja zabedním posteľ a ty one? A ty pôjdeš pre Iron alebo ako? No, ja môžem ísť pre Iron. Zase som spadol. Ja môžem ísť pre Iron a... Hej, lepšie skáka z tej druhej strany, lebo tam je ten prvý stupienok. Nie, zavázal mi jeden. Škoda, že sa to nedajú vypnúť hráči. No, to je trošku zlé. To je na druhú stranu. Tak, to je ten ľahší parkour. 5, 4, 3, 2, Jo, ja som skočil. OK. Tu nás je to až toľko. Zbieraj, hej, takže ty poď, zober si bloky a utekaj pre Iron a ja zamením, ja nám urobím výbavu brnko, základné a tyčky a krompáče. Ty iba bloky a utekaj. Ja mám 4 bronzy. Ešte potrebujem 2 na základné. To sa nedá. Ja vás nechám si to doplniť. A čo to je? To sú z Iron blokov, dajte Hej, a Iron je na základni, musí byť na základni. Nie, on je v takej fontánke. Po fontánke? Ja ho už vidím. Ale tam je stred? Aha, tam je bočná fontánka, hej. Tak idem nám postaviť základnú výbavu. Ja idem ku tej fontánke. No a už jeden stava, takže švihol by som si. Tak, aha, niekto mi hodil. Hej, ja neviem, prečo mám rúžové gate. Niekto mi hodil a pritom sme modrí. Ja som ich vyhodil. Takže raz, dva. Pre každého kopím bloky. Nie bloky. Takže ja si oblečiem. Pre Klona. Nie, nechýbajú bloky. Hej, tak poď sem, mám pre teba 18 blok. No to dostávam, utekám. Hej, inak všetci majú ružové brnko, ružové gate. Tu každý dostal na začiatku. Ja nemám. Ale ja som ich zahodil. Hej, jeden mi chce zobrať Iron, poď mi pomôcť. Poď sem. Aha, on stavá. Nie, on to zobral. Nie. Ja som sa zošmykol. Ja som isto shiftu držal Ctrl. Ach jaj. Nevadí.
Chcel som zobrať Iron, ale už nevadí. Máš základné brnko, či chceš kúpiť? Kúpiš mi, please? Aha. Nefuč do mikrofónu. Hej. Ale som si ho dal radšej pre istotu bližšie. Tak, kde si? Aby som ti ho mohol dať. Na Irone. OK. Ty si na tom jednom, kde sme? Či si už aj na tom druhom? Aha, na tom druhom ešte nie ste. Hej, jeden Iron je neobsadený, takže... Teraz ťa zase slabo počuť. Daj si to bližšie, ten mikrofón a nefuč. Dobre. Takto a ja posnažím sa ísť k neobsadenému. Takto ma dobre počuť? OK. OK, tak teraz idem k neobsadenému Ironu. Dúfam, že za mnou nikto nejde. Preto som si to postavil takú bariéru menšiu. Jo, nikto nejde za mnou. Budem mať všetky Irony. Irony? Aha. Som Ja na... Mám... ideš na ten druhý. Aha, mám 23 Ironov. Tak, a som tu. Ne, oni po mne strieľajú s lukom. Help. Dobre, Rudo, vidím ťa, stoj. Mám 24 Ironu a poď sem do rohu. Tak? A niečo ti dám, poď sem. Ne, kde si? Nie villagerovi, tuto. Počkaj, ja kúpujem veci si. Tak hodím ti to som za teba. Alebo dobre. Tak poď, aha, dobre, ty už máš. Tak ja si kúpim tiež nejakú výbavu. 7 Ironov. 7. 3. Tak mám pre teba, ne? Kde si? Tu. Tak poď sem. Počkaj. Kde si? Tuto za... Takže, ty už to máš? No. Nevadí. Tak tu máš aspoň 7 Ironov. Nie. Nestrať ich. Tak, Ja idem asi postaviť cestu na stred. ale ja by som najprv zabenil božťa, to je najdôležitejšie podľa mňa. Máš bronz? Ja to tu troška vylepším tú cestu, lebo vidím, že už keď sa budem ponáhľať a kde tak skynnem, to už idem dopredu. Ja idem pre ten neobsadený Iron. Kto postavil takú blbú cestu, že tam nechal jeden blok? Jo. Ťa zabil niekto. Mňa? No. Aha, mňa zostrelili. Lebo tam bola diera. Do prčic. Tak asi. Nemáš 7 Ironov? Tých 7? Máš 4. Díky. Tak idem si kúpiť za to. Čo si kúpim za to? Kúpim si za to krompáč. Kúpim si pár stejkov. Bloky. Aj. Idú k nám... nejde k nám nikto, plány poplach. Čiže ja si kúpim nejaké jedlo. Troška hlasno ťa počuť. No a? Že by si troška neslomil mikrofón. Díky. Lebo... Ešte stále nie postel. A teba je zase strašne slabo počuť, tak... Mňa? Áno, teba. Tak si mohol mám dať bližšie. Ja sa idem sem. OK. Dúfam, že ma nezostrelia. Drž mi palce, idem na Iron. 3, 2, 1, teraz. Ideme. Geronimo.
Jo, som na Irone a nezastrelili ma. A tam je normálna cesta. Ale strelajú po nás, zelený. Vieš? Aha. Tak už mám 6. Ešte 7 iron potrebujem. Aha. Ja to postavím takú menšiu bariérku, kebyže ho chceme skytnúť. Tak, ja si to počkám. Hej, niekto si dal speed alebo niečo, nejaký potion. Aha, to skôr. Aha, zelený tu má, hej, zelený po nás strelajú. Okej. Všetci to vrátim. Dám raz, dva a sem raz. Ja by som do stredu nešiel, vidíš? Zelení po nás strelajú, dvaja. Takže som zvedavý, ako sa naspäť dostanem. Lebo obidvaja majú železné no nemajú železné banko, ale majú dvojkové luky. Ne, skoro ma zhodili. Veď chod na ten druhý iron. Hej, len tento je lepší. Tak zdráte. Čo? Zdrám. Mám 14 ironov? Ó, dobre. Utiekol som im. Potrebovala som 14 na meč a na chestplate. Som v secret režime, vypal som svetla. Aké svetla? Tu na svetla. Kde? Na irone. Jaj, no, hej. Hej, mali by sme možno postaviť cestu na stred. Hej, to by bolo dobré. Tak ja idem zabedniť posteľ. Mám 3 tuto. Hej, pekne, niekto tu iron bloky má. Toto tu postavím lepšie. Už vidím, že sa tu niekto skynne. Už to vidím. Jeden sa tu volá Matej dačo. Ešte tu postavím také hradby, aby to bolo viacej epické. Bom. A vlastne to je aj viacej bezpečnejšie, lebo majú menšiu šancu, že ťa trafia. Ja idem na jeden iron. Dúfam, že ma nezostrelia. Jeden tu postavil takú obklúku a ja si tu postavám miesto toho takú cestičku, nie? Jak najviac čelo. A koľko mám? Mám 7 ironu. Hej, prosím ťa, kúkni. Čo sa dá kúpiť za iron? Všetko. Nejaké dobré veci iba. Neviem, možno chestplate si kúp. Chestplate mám, najlepší. Neviem.
Parada. Forum Zocker. Už máš 14 iron, tak idem sa vrátiť na... 5! Skoro som skydol. Čo je tak blbo postavaná cesta na obidva irony. A tam dajte tam dajte čestky. Hej, on to ničí! To je A prečo to ničí? Lebo asi tam chce dať iron bloky. Aspoň dúfam, že áno, má iron bloky. To je ten. Toho nechaj ho postaviť ten základ iron blokami a potom to ti poradím, lebo ti to bude stále do toho búrať. To ti radím. Tak ja to pekne robím. Chceš 3 endstony? Tu máš. Tak. Nie, v pohode. Som ti ich už dal. Aha, dík. Ešte bloky. Ja idem postaviť na jeden iron. Hej! Dobre, niekto trafil. To oni majú tie najlepšie luky. Vieš? Lebo oni sú na strede, oni majú ten za 18 goldov. Tam je Power 2, Punch 1, Flame 1 a Infinity 1. Tam je Power 1, no. Čo je tá Punch? Punch. Jaj, Punch, no to je jedno. Čo je to, nevieš? Teraz vypadlo. Punch, to je... Čo ja viem, vygoogli si. Hej, pamätáš, čo je na angline, nie? Punctuation. Aha. To nemá nič spoločné s našim hraním, takže... Budem potrebovať veľa blokov, lebo teraz mám lepšiu cestu na iron. Bezpečnejšiu hlavne. A nemôžeš skynúť, lebo sú tu tie zábrany. OK. Minecraft Zocker. Hej, a niekto už stáva cestu do stredu. S tými bočnými ochranami. Nie, dúfam, že mi to... Čo je? Nie, prosím, neber mi to. Koľko máš bronzu? Dáš mi prosím bronz? 14, 15, tu máš. Dáš prosím. To máš všetko. Díky. Všetko môj. Tak ja teraz potrebujem tiež veľa blokov. Hej, a vieš čo kupuj? Tie pavučiny. To položíš na zem a keď sa stopne nepriateľ, tak dostane ako keby omráčenie. Je dvakrát pomalší. A úplne nevidí. Má ako keby zahamlenie. To je úplne fajnové. Na Hunger Games som to používal stále. A tu stojí tiež 4 irony. Kopol som toho 4. A dávam to sem tuto. Raz, 2, 3, 4. Dal som to tuto na cestu a to sa zničiť nedá. To iba nepriateľ môže zničiť, pokiaľ si to nevšimne. Takže, a dá sa to zničiť jedine tým, že zničíš ten blok pod tým. Ale doporučujem ti to nerob. Je to dobrá vec na nepriateľov. Vieš, o čom som hovoril? Aha, o tej pavučine. Hej. A tuto je tá pavučina, ako môžeš vidieť, tuto na zemi. A to stačí, že lebo musíš to dať husto vedľa seba, vidíš? Lebo aby do toho skočil, keďže sa mi ide. Tak ja to idem dokončiť. Punctuation. Ty si kde teraz? Ja na druhej strane, ako si ty šiel na ten iron, na ten druhý a tam stávam cestu. Tu bočnú. Hej, my už máme cestu do stredu skoro postavenú. Ja viem.
Hen ten typek to tam stavie, pekne. Matej. Hej, to je Matej. Čo aj ten iron blokami Aha. zastaval len to. Na strede je ináč jeden zelený, ale bez brnka. Čiže... Ale nešiel by som do zelených, lebo zelení sú dvaja, ale majú najlepšie veci. Lebo sú boli úplne od začiatku na Irone. A jeden je tu bez výbavy, nemá ani brnenie. Hej, akurát, že zelení majú najlepšie luky, najlepšie meče aj všetko. Bo... No, možno niekto zabil. To skôr. Tak. Áno, zabil ho niekto, teraz som si pozrel v chatu. Chat. Tak, ďalšie bloky a ideme. Ja postavím celá táto cesta, tá rozdvojená, vieš čo tu je na začiatku? No tak tam celá bude pavučinová. A tu sa dá postaviť aj do vzduchu, aby boli dve na sebe. On má nejakú sekeru, ten zelený. Tá sekera, no to moc... Sa mi zdá, že to boh vie čo nie. Poď na stred! Nie, strieľa po mne. Ty si na strede? Tu si mal povedať. Však tam radšej choďme dvaja. Ja im ti hneď pomôcť. Budú so mnou, ide na nás asi červený. Je na strede. Už sme tu traja. Červený ide po mne, ide na nás červený. Dáva sa tento ovce, bacha! Ja si musím rýchlo kúpiť bloky. Ona tu dala tento ovce. Matildy, no. Lenže tu Matilda stojí 10 goldov, takže... Aha. To je riadne vzácne. Hej, traja sme na strede. Aj tu jeden červený, to... Jo, zabil som ho. Dobre, ty. Nie! Čo je? Nie. On to je za Iron mečom. Som mŕtvy. Zabil som jedného za Iron mečom. A mám goldy? Dobre. Dáš mi nejaké veci, please? Ja mám jedine 2 irony. A to zdrhám. Skúsim sa aj pozrieť na Iron, či tam niečo je. Mám celkom dosť Ironov. Mám 45 Ironov. Dobre, ty a... Jo, mám tu goldy. Mám 4 goldy a zdrhám. Help. Strelajú. Jo. Jo, mám 4 goldy. Oh yes. Dúfam, že nezničil niekto pavučiny. Nezničil. Čo si kúpim za 4 goldy? Asi luk, čo? Aha, za 4 goldy si kúpim ten najlacnejší luk aj so šipom. Takže mám luk z Infinity, no. Oh yes. Tu máš dva. Aha, ty máš let's go. Hej, a čo ti zostane, nekúpil by si tie pavučiny? Alebo môžeš mi hodiť. Tie goldy, ja si ich kúpim sám. Tu máš 5 pavučín. Díky. A zostalo ti ešte nejaký iron? Aha, 14. 14? A nehodil by si mi jeden? No. Díky. Tak, mám 6 pavučín. To je párny počet, to som aj potreboval. Takže tu dám ešte 2. Tu dám 2 a tu dám 2. Kúkni sa, aké pole. Je tu pole 2x2. 1, 2, 3, 4, 5. Je tu 5 blokov za sebou na obidvoch stranách pavučina. Celkom dobré, nie? Si to mohol dať prerušovanie. Hej, ale to je napad, keď je to prerušovanie, vieš prečo? Lebo on môže skočiť a nemusí skočiť na to. Vieš? Ale vieš, že keď niekto zničí jeden, tak už si všimne aj ten druhý. No, to ma nenapadlo, ale nevadí. Hej, ja asi spravím čestku, alebo máme čestku? Nie.
Ale mohli by sme mať Ender. Matej to tu dobre zastavuje. No však máte pán. A mám 8 tu. Som kúpil čestku, keď tak, pri... Ender? Kúpil si? Nie, normálnu, nemám goldy. To nevadí. Pri Villagerovi je. Je v nej 12 open po nás. Kto? Je v nej 12 ironov, keby si chcel. Ja mám 9 a idem za to kúpiť ďalšie pavučiny, ktoré dám na cestu zo stredu. Ale tá nebude spolu, tie budú rozdielované. Kto ide na nás? Niekto na nás nejde. Hej, a ten iron už zmizol potom, aby si sa nešudoval. Mám 3 pavučiny, tak idem tu dať na ceste. A je tu zelený, idú na nás zelený. Zelený vidím. Sú tu dvaja. Kempia po mne. Tu na za rohom som. Shiftujem. Daj si shift, aby ťa nevideli. A ja mám luk vlastne. Trafil som ho. On skydol, ja som ho zhodil. Jeden je dead. Vidíš? Lumix, Stargamer. Stargamer 5. A skúsim zostať aj toho ďalšieho. Strelil som do toho aj ďalšieho. Ale uberá mi to dosť hápka. Nie. Dobre, zostala polka hápka. Hej, ja by som tu postavil vežičku takú menšiu, tuto na strede. Víš, ako sa to rozdvojuje? Stred, iron a tam som postavil vežičku. Hej, a nekúkal si, že či zhora není? Že či tam zhora... Hej, a to ste robili blbosť. Dobre, tuto zhora není. Cesta dozadu. Ale po mne kempy. Netrafil. Nie. Pomoc. Mňa zabije. Daj dole veci. Poď. No, teraz ma určite zabije. Rýchlo to máš, meč a infinity sekeru. Zober to. Aha, má meč tvoj. Tu máš. Sharpness 3, ja mám. Dík. Tu máš nejaký bronz. Vyhoď veci, Matej. No, dobre. Tam máš bronz, som ti hodil. Aha, okej, díky. Ja idem postaviť tú vežičku, z ktorej ho budem kempiť. Už som tam začal základ. Kto? Ty? Okej, idem ti pomôcť. Lebo tá vežička to bude dobrá vec. No, aspoň 15 železa. Pekne. Už zrobená. Hej, kúkni sa, že tu nie sú schody. Aspoň myslím, že sú tu. Je tu rebrík. OK, rebrík, to áno. Takže tá vežička bude do výšky a bude tam rebrík. Tak, kúpil som 5 rebríka. Tak, takže bude to 5 blokov do výšky minimálne. Nie, on ma zastrelil dole! Prčíc! Nie. On ma zastrelil. Máš pre mňa nejaké veci? Ani nie. Dobre, nevadí. Hej, Rudo, musíme im to oplatiť. Už sme len my, traja, a oni sú dvaja. Musíme dať útok cez Iron. Obídeme celú mapu a cez Iron. Tak. Napíšem aj Matejovi. Hej, ale dávaj pozor, aby si to nepísal do chatu ako ALL pre všetkých. Aha. Počkaj, on asi nebude. Matej, to je slovenské meno. Píšeš to do týmu? Aha. Cez stred? Popri strede, nie? To je. Cez... Iron. No. Dúfam, že ti bude rozumieť. Neodpísal ešte? Hej, a sledujte tých zelených. Oni tam niečo robia.
Hej, idem sa kúknúť, že či sa nedostali tajnou cestou k našemu Ironu. Ale nemali by sa. OK. Oni chodia k červeným, ak sa nemýlim. No. Ale mám 14 tohto. Ešte 2. Prečo tu dávaš truhly? Ja som tam nedal trohly. Prečo sú tu truhly? To ja neviem. Hej, obidvaja tam kempia, bacha. Sledujem On asi ich s kúpil Ironom. milión truhiel, tak on tu dáva truhly. Hej, tak to je dobré, lebo truhla sa ničí skoro najťažšie po Iron bloku. Ide k nám! Jeden ide k nám, obidvaja. Ja som tu na. A ja sa nedostanem naspäť s Ironom. Takže zdrhám. Dobre, hej, ešte že tu je pavučina. Ja si nebudem rýchle kúpiť výbavu, aby som vás mohol keď tak podporiť. Šičenici dá, pekná sa. Ojoj. Čakám tu na nich. Oni tam určite niečo robia, pôjdu horom. Na 100% pôjdu horom. Ja mám najlepší chestplate, meč, krompač, som full výbava. Hej, ten jeden náš má luk. Takže Ja si to musím schovať všetky veci. mám 2 staky aj dačo blokov, takže ja som pripravený na útok, je tak. Nie, oni ho zostrelili, prosím, nech nezomrie. Dobre, nezomrel. Hej. Počkaj. To som tu ja urobil. Dobre, tak urobím cestu tadiaľto. Už je opravená. Už som to troška pomenil. Ne. Je tu. Zapám to, pozor, zapchaj to. Ja idem k ním, Už sa prekopali znovu. Hej, Rudo, ty to tam drž, ja idem k ním tajne. Nie, Kubo, po dole, Kubo, kde si? Som za tebou. No, pozor, nelez mi do cesty. Iron bloky. Hej, prosím, on zomrie. Dobre, nezomrel. Odstop to. Ja idem k ním. Dobre, nevideli ma, dúfam, že ma nevideli. Oni ma videli. A zostrelili. OK. Si dead? Poď ku mne. Tak ja by som to po tejto hre už ukončil a až keď to skončí. Ja by som to nezačínal, lebo už točíme zhruba tú pol hodinku. Počkaj, Kubo. No. Turák, v tejto ceste je Iron. Díky. Neviem si kúpiť, za to si kúpim chestplate a čo ešte možno. No ale hlavne, že mám chestplate. Kúpim si jedlo. Nevidíš ma. Vidí ma, on ma vidí. Hej, bacha, teraz sú tam není strážené. Ja idem rýchlo pre Iron. Hej, oni sú na strede a oni si vás všimli vtedy. Takže musíme shiftovať, kebyže tam ideme. Tak, koľko je tu Ironu? 9. Ja potrebujem 10. Ešte jeden Iron. Hej, ide k nám. Idú asi k nám. Idú. Hej, drž to tam. Idú. Ja zdrhám. Hej, tam je náš. Čo? On tam daj TNTčka, bacha. Oj. Nie, ja nemám cestu. Ja mám bloky aj všetko. Mám zase výbavu full výbavu mám. To sú hajzly. Rýchlo to zakopať? Rýchlo. Ne. Nie. Je tu nak.
Ja idem postaviť tú vežičku, tá je nutná. Hej, Rodo, pozor. Aha. Tak, to by bola stena. Tak, a idem ešte pre rebríky. A tu je chleba, ale... Rebrík, tu. Kopím ho 10 a bloky. Tak, OK, mám všetko, idem hore. Ja som tu pri... Budeme to tu volať križovatka. Hej, to je každý. Som stále na križovatke. Hej, oni tam zbierajú irony, oni na nás nejak chcú ísť, podľa mňa. Jasné, veď oni si kúpia Strange a prehráme toto, je jasné. Tak? Nie. Teraz som videl, jak si odletel. OK, v pohode. Ne, v pohode to není. Ja sa rýchlo zregenerovať sem? OK. Tak, ešte to tu postavím. Ne. Tak, vežička je skoro postavená. Hej, aha, dobre, nejdu. Ale oni majú zošadia súroviny. Takže minimálna šanca, že to vyhráme. Ne. Toho robí iba po vode. Keď je to takto, nech sa možno aj pozerať. Ja no, ale to bude okienko, nie toto. To bude okienko. Aha. Takto, kúkaj. Tak. Ale to je malá pravdepodobnosť, že ťa trafia. Tak, a to okienko bude dvakrát. Od tohto pozor. Tak, ešte tuto tak. Hej, keď tak sa mrkni, že či na nás nejdu, OK? OK, mrkám a nejdu. Ja urobím to tak, aby keď nás náhodou trafia, Hej, to viem. neskydli dole. To som aj ja chcel robiť, len... Hej, na čo shiftuješ? Aby nás videli. Hej, a tuto by som nechal voľné. Myslím, že na nás je. Tak, tuto by som nechal takto voľné, že kebyže ideme útok, tak tadiaľ by sme mohli ísť. A ešte postavím z hora strop, aby keď strelajú, tak aby ne. Tak postavil som taký mini balkónik. Ne, on do mňa strelil. Tak, a mám tu mini balkónik. Tak. I have to go... I haven't got goals. Chcel po mne goldy, ale ja nemám. Aha, takže on sa len volá Matej, ale nie je Slovák. Hej, ja som počul nejaký Strange. Pitie Strangeu. Zničili žltých betku. No to im fakt pomôže.
Hej, ale my sme traja, oni sú dvaja, takže máme dosť veľkú výhodu. Idem si pre nejaké veci dole. Ideš, hej, budeme sa striedať na hliadke hore? Nie, ja idem teraz na Iron. OK. Ja som si išiel, ja idem teraz pre bloky. Lebo mi pomaly došli. OK. Mám 10 Ironu. Money. Koľko už to hráme? Dosť dlho však. Hej. No, ja by som to nechcel to ukončiť, lebo... Však to sa nejako prestrihne. Aha. Takže ja by som navrhoval urobiť strich a potom vám povieme, že ako to skončilo a prípadne dáme nejaký dobrý efekt. Takže súhlasíš? Veď to potom v editu vystrihneme, teraz možno hneď vyhráme alebo hneď prehráme. Hej, ale vieš, že stále natáčame. Viem. Strich. Takže dámy a páni, momentálne sme im zničili posteľ, sme u nich a jeden sa odpojil. Ale aj my sme zničení. Už sme len my dvaja a zelení. Takže som zvedavý, kto vyhrá. Takže ja osobne navrhujem ísť do stredu pre gold. OK, choď. Počkaj, ja si zoberiem aj sekoru si kúpim. Hej, končí hra za pár sekúnd. No, skončilo to. Remiza. Aha, takže remíza, ako môžete vidieť. Ja by som už asi ukončil diel. Tak ja by som to ukončil. Na akom si lobby? Ja som na 4. Som za tebou hneď. OK, tak poď hore. Tam ukončil. OK, som tam. Hore. Som tu za tebou. OK, tak poďme sem ako tradične. Tak, ja by som to ukončil. Tak sa majte. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber, pokiaľ nás nemáte. A my sa s vami lúčime. Čaute! Čaute. Uííí.